Čaute motoriadiaci, dnes tu máme absolútnu stálicu nahačovskej triedy a to je Honda CB650R. CB650R je dlhoročná stálica, my sme mali požičané, hádam, všetky verzie a všetkých predchodcov, ktorí existujú vrátane legendárneho Horneta a ten vychádza, ako všetci vieme, z legendárneho supersportu CBR600RR. Takže určitou obklukou by sa dalo povedať, že v tomto stroji bijú aj geny CBR-ky, 600-ky, RR-ky. Občas je to tam cítiť, občas nie. Tento model funguje už druhý rok v takej istej podobe, v akej ho vidíte. Dokonca nemá ani novú farbu pre rok 2022. Ale požičal som si ho preto, lebo jednoducho je to jediný štvorvalec v tejto nahačovskej strednoobjemovej triede a to jednoducho vždy poteší. Štvorvalce vo všeobecnosti už začínajú byť ohrozený druh, ale ja som proste ten ročník, ktorý na takýchto japonských motorkách vyrástol a jednoducho spravil som si radosť, vyjazdil som sa na ňom a zobral som CBčku dokonca aj na okruh. A inak práve tam na okruhu sa najviac ukázali tie gény, ktoré má ešte povedzme z CBR-ky 600-ky, aj keď je to naozaj taký pra predok. Ale okej, ten motor, to je neuveriteľná stálica a legenda, je nezničiteľný. Jednoducho on sa nedá zničiť nejako. Podľa mňa, aj keby že tam jazdíš s politrom oleja, aj tak ten motor nezničíš. No a na tom okruhu sa mi to iba potvrdilo, proste točíš tých 12 tisíc. Áno, tá rýchlosť tomu nezodpovedá, na čo sme boli zvyknutí niekedy, povedzme z Horneta alebo z tej spomínanej CBR-ky 600-ky, ale proste ako taká reminiscencia, ako taká nostalgická spomienka na to, čo sme niekedy zažívali, to bolo niečo neuveriteľné, akože obohacujúce a krásne. Takže paráda, vyžil som sa perfektne, ja tam naozaj cítim trošku tie gény z CBR-ky 600-ky, RR-ky, čo bola moja akože vysnívaná motorka, žiaľ dnes už sa nerobí, respektíve nevozí sa do Európy, ona existuje, ale ak by ju chcel niekto na rejsové účely, tak hádam by dokázal Hondu nejakým spôsobom uprosiť, aby mu ju sem doviezla, alebo si ju jednoducho môže odniekiaľ priviesť. Tento motor je zámerne nastavený na 95 koní, jednoducho silnejší motor v tejto triede nenájdeš. A je to preto, lebo sa z neho robí aj 35 kW verzia a to je strop, jednoducho je to limit, z ktorého výrobcovia ešte môžu vyrobiť 35 kW verziu. Inak by ten motor, stavím sa, bol silnejší. Posed je na CBčke zameraný dosť na predok, podobne ako na CB1000R. Ale musím povedať, že z toho predku mám oveľa, oveľa lepší pocit než na CB1000R-ke. Hlavne na CB1000R, ktorá bola asi tak pred dvoma rokmi, ak sa nemýlim. Tá terajšia už je o niečo lepšia. Ale stále CB650R-ka to má o dosť lepšie. A to samozrejme myslím v dobrom. Jednoducho na motorke, ak si máš užiť zákruty, tak musíš byť na tom predku. A naozaj, keď sú také striedavé zákruty s dobrým asfaltom, to je akože to CBčka sa v tom vyžíva. A kto by chcel, tak sa jednoducho môže pohrať s riadidlami. Tie sú naozaj také ešte trošku užšie. Možno by mohli byť o niečo širšie. A samozrejme, takí fajnšmekri sa môžu pohrať aj s vecami ako pekné dizajnové páčky. Inak brzdová je nastaviteľná, spojková nie. CB650R-ka sa vyrába v Thajsku, ale teda treba povedať, že to spracovanie je naozaj veľmi na úrovni a dokonca aj takýto sériový stav je taký, že tam ani nemusíš, alebo respektíve ani nemáš veľmi čo upravovať. Nejaké detailiky možno. Honda niekedy v minulosti robila aj také dizajnerské, upravárenské súťaže. CB650R-ky prerábali dealery z celej Európy a boli tam aj celkom pekné kúsky, takže to len potvrdzuje to, že sa stále dá s tou motorkou niečo robiť, ale nie je to vyslovene potrebné. Naozaj, akože tá estetika je, že veľmi pekná. Všeličo sa inak hovorí o novom Hornete, sama Honda dokonca ukázala takú nejakú skicu alebo také prvé náčrty.
Môžeme sa tešiť, podľa mňa to bude asi vyšší objem než takáto stredná trieda, 600-ková, 600+, asi to bude 900-ka alebo niečo také. Ale modernizácia potom čaká určite aj 650-ku. V rámci nej by Honda mohla zapracovať na dvoch veciach. Je to prístrojovka, ktoré sme už minulý rok vyčítali, respektíve ešte predtým na CB1000-ke je rovnaká prístrojovka. Sme im jednoducho vyčítali to, že slabo svietia a všetko sa od nich odráža. Naozaj, toto by mohli Hondiaci trošku poriešiť. A tiež ma prekvapila jedna vec, neviem, či to náhodou nie je iba tento kús, ale je tam kilometrová vôľa na plyne. Nerozumiem, prečo to takto je. Videl som to na viacerých hondiackých modeloch. Prekvapuje ma to, neviem, či to má na svedomí Greta, alebo nejakí európski ekoteroristi, alebo čo jednoducho, ale potom sa s tým jednoducho nepríjemne jazdí. Musíš si, aj keď si dokonca na to zvykneš, tak aj tak je to nepríjemné, pretože nepoznáš to všeobecne z motoriek, takže treba sa na to úplne nastaviť. Ale našťastie to je ľahko odstrániteľná vec. No, jednoducho zoberieš vidlicový kľúč a nastavíš si to, ale proste akože z fabriky by to mohlo byť nastavené lepšie. Naozaj iba tieto dve veci, prístrojovka a vôľa plynovej rukovete, to mi tak liezlo na nervy, ale akože čo, na tom okruhu a to všetko, čo som ja polietal s CBčkou, ona má písanú spotrebu 5 litrov. Ja som behal za nejakých 5,3, 5,5, ale teda my lietame ako takí Taliani. A predstav si, že som odlietal 2 20 minútovky na Slovakia Ringu a tá spotreba sa dvihla iba na 5,7. A to je neuveriteľné. A potom zase ešte začala klesať. Akože to je rozprávková spotreba, to je úplne bez debaty. Honda ako jediný štvorvalec v triede vychádza cenovo tak, akože niekde tesne medzi nad ňou a jediný porovnateľný konkurent, čo sa týka športovosti, je Tuono 660. To je až o nejaké neuveriteľné 3000-ky drahšie, ale potom je tu trojvalec, to je Triumph Trident, ten je samozrejme o niečo lacnejší. A potom sú tu traja dlhoroční Matadori, Suzuki, Yamaha, a Kawasaki. Od Kawasaki je to samozrejme Z650, od Suzuki je to SV650 a od Yamahy je to známa MT-07. Všetky tieto tri japonské modely sú o dosť slabšie, nedá sa na nich tak dobre vyšportovať ako na Honde, ale samozrejme sú aj zhruba o takú tisícku lacnejšie. Proste za CBčku 650-ku R-ku hovorí najmä ten štvorvalec. Jednoducho, ak chceš športovať a nechceš si brať hypotéku, tak toto je, dá sa povedať, jediná voľba. A každému každopádne odporúčam prikúpiť si quickshifter, jednoducho ten motor, akože nemusíš radiť, na šestke si potiahneš takmer hocičo, celé mesto aj za mestom, ale jednoducho nemáme motorky preto, aby sme jazdili stále na šestke, ale aby sme si užívali nejakú športovosť a pri nej ti ten quickshifter a hlavne teda na okruhu, to je proste už povinnosť dnes na okruhu, tak tam jednoducho ten quickshifter veľmi pomáha a každopádne ho odporúčam. A zároveň ti na okruhu veľmi pomáha antihoppingová spojka. To je vec, ktorú potrebujú aj začiatočníci, aj profici, lebo jednoducho pri prúdkom podraďovaní, keď máš vysoké otačky, vysokú rýchlosť a podkopávaš kvalty, tak sa ti nestane to, že sa ti zablokuje zadné koleso, čo boli naozaj niekedy že až brutálne nebezpečné situácie. Ale tu na CBčke, vďaka tej antihoppingovej spojke, to už nehrozí. OK, ja tu stále hovorím o nejakej športovosti alebo čo, ale jednoducho, ak o ňu nemáš záujem, tak CBčka je aj super turistický stroj. Koncov to bol vždy napríklad aj Hornet. Hornet bol aj na okruh, aj na turistiku, na čokoľvek. A CBčka má jeho gény a je to naozaj že skvele postavená motorka s perfektným motorom, ktorý ti vydrží že dlhočízne roky. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nám CB650R-ku požičali a díkesku aj tebe, že sleduješ naše videá. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaues!